Kam vádiš? Ideme spať hore. Čaute. Pozri sa. Ťažká robota toto. Toto môžu robiť len silné povahy. Aké to bolo, Maťo, inak, keď si prestal s nosením? No zo dňa na deň, ako ja som plakal, vymožená, nešťastná. Aj? Proste ja som s bolestiami, som ako už tak 3 mesiace s bolestiami strašnými som, no som šiel len k ortopedovi. Rengen, no kúka, ty vole, však ty chodíš vôbec akože s tým, čo som mal na hlavu, že ty by si nemal ani chodiť, ty by si mal akože len ležiaci pasív byť. Maťo, a stalo sa ti, že jsi byl v lavine třeba? No, už niekoľkýkrát, no.